Akcie v októbri opäť nadviazali na rastový trend. Centrálne banky sa s vysokou infláciou vysporiadali. Zvýhodnená ponuka na investovanie do našich zmiešaných fondov bez vstupných poplatkov pokračuje do konca roka. Býčí trend na akciových trhoch trvá už 2 roky. Index MSCI All Country World v októbri dosiahol nové rekordné maximum, hlavne vďaka rastu amerických akcií, keďže firemná výsledková sezóna za tretí štvrťrok v USA začala pozitívne. Vývoj na dlhopisových trhoch potvrdzuje, že s recesiou ekonomiky USA sa nepočíta. Inflácia prestáva byť hlavným problémom centrálnych bank a tie tak postupne uvoľňujú menovú politiku a znižujú úrokové sadzby. Poďte sa s nami pozrieť, čo sa udialo na finančných trhoch v októbri a ako na tento vývoj reagoval KBC Asset Management pri správe vašich investícií. Akcie po letnej búrke pokračujú v rastovom trende. Tempo rastu oproti prvému polroku mierne spomalilo a na trhy sa vrátila ich prirodzená vlastnosť – kolísavosť. Napriek tomu americké indexy S&P 500 a Dow Jones Industrial Average v októbri opäť prepisovali historické maximá a majú za sebou najdlhšiu rastovú sériu v tomto roku. Darí sa aj európskym akciám, keď európsky akciový index Europe Stoxx 600 rástol v druhej polovici mesiaca. Rast akcií podporuje najmä pretrvávajúca sila americkej ekonomiky, ktorá je ťahaná spotrebiteľskými výdavkami, znižovanie úrokových sadzieb centrálnymi bankami a dobré výsledky firiem v rámci reportingu za tretí štvrťrok, kde sme videli niekoľko pozitívnych prekvapení. Očakávania prekonali hlavne veľké banky, alebo streamovacia služba Netflix, či výrobca čipov TSMC. Európska centrálna banka podľa očakávaní znížila úrokové sadzby o ďalších 0,25% na najnižšiu úroveň od mája. V komentároch súčasne naznačila, že pokles úrokových sadzieb bude pokračovať. Na jednej strane sa inflácia v septembri dostala už pod 2% cieľ banky, no obavy vyvoláva spomaľujúci rast európskej ekonomiky, ktorý brzdia hlavne najviac priemyselné ekonomiky na čele s Nemeckom. Ďalším znižovaním sadzieb sa tak centrálna banka snaží oživiť rast ekonomiky v eurozóne. Podstatne lepší stav americkej ekonomiky potvrdili septembrové údaje o maloobchodných tržbách a indikátory podnikateľskej nálady. To naznačuje, že solídny rast americkej ekonomiky bude ďalej pokračovať a americká centrálna banka Fed sa tak nemusí príliš ponáhľať so znižovaním úrokových sadzieb. Priaznivé prostredie pre rast firemných ziskov a rast akciových trhov by tak mohol pretrvávať aj naďalej. K rastu by už okrem úzkej skupiny veľkých technologických firiem a témy umelej inteligencie mali prispieť aj ďalšie, menšie a stredne veľké firmy. Po kolísavom septembri sa zdá, že aj po zvyšok jesene môžeme na finančných trhoch počítať s väčšími pohybmi, ktoré môžu spôsobovať zvýšené geopolitické riziko, prebiehajúce vojenské konflikty vo svete a blížiace sa prezidentské voľby v USA. Zdá sa, že napriek týmto protivetrom sú finančné trhy zatiaľ pokojné a akcie pokračujú v rastovom trende. Trhy pozorne sledujú prebiehajúcu výsledkovú sezónu, kedy finančné výsledky zverejní viacero dôležitých firiem z indexu S&P 500. Našu investičnú stratégiu máme teda nastavenú naďalej neutrálne. Po septembrových poklesoch sme mierne navýšili váhu akcií, stále ich však držíme v rámci neutrálneho pásma. V akciovom portfóliu sme zameraní na finančný sektor a reality, ktoré by mali ťažiť z klesajúcich úrokových sadzieb. Znížili sme váhu sektora luxusných tovarov, ktorému nepraje nízky dopyt v Číne, čo viedlo k miernemu zníženiu európskeho regiónu na neutrálnu úroveň.
Zároveň sme mierne zvýšili váhu regiónu Severná Amerika. V dlhopisovom portfóliu naďalej preferujeme stabilitu a kvalitu, teda hlavne vládne dlhopisy Spojených štátov amerických a kvalitné firemné dlhopisy s dobrým ratingom. Nedávne výkyvy na trhoch potvrdili dôležitosť dlhopisov v zmiešaných portfóliách, keď pôsobia ako stabilizátor pri poklesoch hodnoty akcií. Keďže do konca roka nemôžeme vylúčiť zvýšenú kolísavosť trhov, je dobré myslieť na ochranu našich investícií pred krátkodobými výkyvmi cien. Práve zmiešané fondy v rámci aktívnej správy pod dohľadom našich skúsených portfólio manažérov prinášajú stabilné výnosy pri primeranej miere rizika. Akcie nesú výnos, dlhopisy poskytujú odolnosť voči poklesom hodnoty pri kolísavosti akciových trhov. Navyše, aktuálne prinášajú pomerne zaujímavé výnosy. Preto ČSOB finančná skupina prináša možnosť využiť potenciál zmiešaných fondov KBC Asset Management a možnosť investovať do fondov ČSOB Vyvážený, ČSOB Fair Vyvážený, ČSOB Rastový a ČSOB Fair Rastový bez vstupných poplatkov do konca roka. Neváhajte a investujte výhodne. Navštívte ktorúkoľvek pobočku ČSOB banky alebo si zriadte investíciu online cez ČSOB Smart Banking. Myslite na svoju lepšiu finančnú budúcnosť. Ďakujem za vašu pozornosť. Teším sa na vás pri ďalšom investičnom zoome. Dovidenia.